No, dneska to bol naozaj náročný deň, pane Bože. Musím ísť domov a zahrať si asi na počítači a tam mi bude podľa mňa lepšie. Kapsík, no to je môj dom toto. No tak som teda v izbe a tento môj slabý počítač, no a pane Bože, ani sa mi nechce hrať, aký je slabý. Možno by som si mohol kúpiť nejaký lepší, no a potom si postaviť nejaké skryté štúdio. Ale to by bolo celkom drahé, pane Bože, ale to by som si asi nepostavil v mojej izbe, reálne by som to asi niekde vonku postavil. Možno túto pod týmito schodami. OK, to je reálne dobrý nápad. No, vieš, tak ja to začnem stavať, o tu už je nejaký priestor. No a tuto už sa prekopem do chodby, aha, tak nie. Pane Bože, to tu už asi bolo pripravené, ja o ničom neviem. Tak to sem dám ešte svetlo, ale tie schody musím nejako zabedniť, lebo ma určite nájdu. Tak ja ich tu vrátim a tu bude taký tajný vchod, ktorý ešte takto zastavám. No takto, keď v rýchlosti niekto pôjde, tak podľa mňa ani on nenapadne ísť sem. OK, to je veľmi dobrý nápad, pane Bože. Len ešte túto musím dať takto blok, aby to nenašli cez schody. No a kde si spravím počítač teda? Podľa mňa by mohol byť počítač tuto, tu bude taký veľký stolík, takže ja ho tu rovno dám taký stolík veľký, potom si tam aj takúto rúžovú sedačku. OK, no tak toto vyzerá naozaj dobre, už len teraz to vyzerá dobre, uvidíte, ak to bude potom dobre vyzerať. A tu býva teda ten boucha, ale toto sa miešať ja už nebudem radšej. No a môžeme si sem dať tento počítač, nejaký kanadský počítač, OK, ten vyzerá dosť pekne, taký červený. A trošku ho posuniem, tak. No a teraz sem dáme monitory, tak to asi 2. No pozrite sa, ono by sa aj tu vošlo aj kľudne aj 10, ale to nebudem robiť, to je škaredé. Takže dáme si takýto podsvietený, OK, ten vyzerá naozaj pekne. Tak tu budeme mať 2. No a ešte môžeme keď tak túto dať nejaký, takto OK, to vyzerá dosť pekne. No a ešte nám tu chýba niečo, ale neviem čo rozmýšľam teraz. Možno nám tu chýba nejaká myška, no to je dobrý nápad. Tak musíme si dať ale aj podložku, lebo bez podložky to samozrejme nebude ono, takže dáme sem podložku, aj myšku, OK. No a pozrite sa, jak to dobre vyzerá, že takúto veľkú sedačku mám. A keď ten monitor je trošku nepraktický, ale to nevadí. Dáme takúto Canada keyboard, aby sa to ladilo k tomu počítaču pekne. No a vyskúšam si tu sadnúť, klikám na myške, pane Bože, to vyzerá dosť dobre. Aj sa mi to celkom ľúbi, musím povedať. Je to celkom aj skryté. No ešte by sa tu niečo hodilo, pane Bože, ja neviem čo. Ja sa idem skúsiť pozrieť do bouchalového pokoja, možno, že tam niečo nájdem. Myslím si, že on ani doma nebude, lebo on tu málo kedy býva. Tak keď sme v štúdiu, pane Bože, tento tu má naozaj veľmi pekné, pozrite sa na ten monitor veľký, pane Bože, tu má takéto 4 YouTube butny, no a preto tu nejsme, a ja by som si chcel zobrať tieto pásiky RGB, no ja neviem, kde by mohli byť, podľa mňa ich má navyše ešte niekde. Pozriem sa na balkón, tu není nič, a tu je nejaká truhla hore, tak ja sa pozriem, pane Bože, áno, je to tu. Tak je zoberiem iba takto jedný a takto sem vložím, aby si to nevšimol. Tak a teraz rýchlo musím vypadnúť do môjho skrytého bunkru. No a pozrite, celé si to takto opásikujeme. Pane Bože, to bude naozaj pekné. No pozrite sa na to, aké to tu je také živé zrazu, ale tento monitor mi zavadza celkom. No neviem, jak to mám urobiť teraz, pane Bože. No veď, že ja to asi spojím a nebudem riešiť tento ďalší monitor, ten mi je tak zbytočný. Aspoň budem musieť tieto dva takto spojiť dohromady. No a tuto bude taký malinký stolíček, aby som si tam odkladal nejaké veci. No a ja si myslím reálne, že tento môj setup už bude asi dokončený. A teraz by sme mohli postaviť ešte jeden, ale neviem, kde sa tu vojdem. Keby som prišiel nejaký môj kamarát, tak aby sme spolu mohli hrať hry. No velice rozmýšľam, kam by som to mohol dať. Aby som toto mohol takto predlžiť, túto miestnosť. Tak pozrite sa na to, ona je z takéhoto konkrétu, tak ja to rýchlo premením. No a podľa mňa si tu aj s 2 kamarátmi zahrám, takže ja ich potom zavolám na návštevu. No ja si myslím, že takto predlžiť to asi stačí. Teraz to musím takto spojiť všetko. Tak, posledné 4 bloky mám to. A to znamená, že budem musieť posunúť aj toto vlastne. Tak ja sa takto všetko chytím, no a musím to zničiť. No, to by sme mali, toto aj svetla som pridal, tak to dáme stolík. A reálne možno to bude lepšie asi takto, aby to nezobralo moc miesta.
Takto položíme monitory, počítač, teda sedačky. No a ešte potrebujem nejaké slúchatka samozrejme, takže ja jedny položím takto sem. No a teraz to vyzerá podľa mňa úplne nádherne. No a teraz postavíme tu pre kamaráda, to bude celkom zaujímavé. A ja už asi aj viem, ak to urobím reálne. Môj kamarát má dať zelenú farbu, takže ja to takto oprem o seba. No takto položíme stolík, pane bože, len sa bude nejako divne vychádzať, no to nevadí. Možno trošku, asi nebude takto, no. Bude taký jednoblokový vstup iba, bohužiaľ. No a môj kamarát bude mať teda o jeden monitor viac, jak ja, môj kamarát bude mať 3. Lebo to bude nesymetrické potom, tak aby to bolo pekné. No a tuto ten stolík ešte predlžíme trochu, aby sme tam dali slúchatka. No a teraz mu tu dáme klavesicu aj myšku dohromady. No a to vyzerá podľa mňa oveľa krajšie, ako to moje reálne. Ja to možno zmením ešte potom inokedy. Každopádne napíšeme do komentáru, ktoré z týchto dvoch vyzerá krajšie. Podľa mňa to môjho kamaráda, no to nevadí.